Dobrý večer z Nitry. V mestskej hale sa o chvíľu začne štvrtý semifinálový zápas play-off Extraligy mužov medzi BK Bemako SPU Nitra a BC Prievidza. Stav série je zatiaľ 2-1 v prospech Prievidžanov. V prvom zápase semifinálovej série vyhrala Prievidza nad Nitrou 90-70, potom si Nitra doma ubránila svoj hrad a vyhrala 79-72. No a v nedávnom treťom zápase opäť v Prievidzi zvíťazili domáci 73-59. Séria teda 2-1, no uvidíme, ako si budú počínať Nitrania doma. Potrebujú samozrejme zvíťaziť, aby si vynútili 5. zápas. Séria sa teda hrá na 3 víťazstvá a pre Nitru nič iné neprichádza do úvahy, ak chcú postúpiť do finále, iba víťazstvo. Pripomeňme si ešte, že prvého finalistu Extraligy už poznáme. Komárno vyradilo Svit v 3 zápasoch, v podstate relatívne hladko, 89-78, 97-88 a 82-69. A oba celky teda čakajú na svojich súperov, na súboj o bronz, respektíve na súboj o zlato. Nitra v domácom prostredí je dnes teda pod trošku väčším tlakom ako Prievidza, však toto je otázka na môjho spolukomentátora, bývalého basketbalistu Romana Ivana. Dobrý večer. A tak určite, že Nitra bude pod tlakom, je to zápas o všetko, nemôžu prehrať, ale myslím si, že jakmile sa začne zápas, tak za hráčov to opadne, aspoň z vlastnej skúsenosti. Môžem povedať, že keď sa začalo hrať, už človek nerozmýšľa nad tým, už hrá. Ešte by sme mohli, hádam, spomenúť to, že po treťom zápase Prievidza Nitra, v ktorom prehralo Bemako Nitra o 14 bodov, sa tréneri aj hráči Nitry príliš nevyjadrovali pozitívne k tomuto zápasu, no ale v každom prípade sa hovorilo o tom, že opory družstva zlyhali a zápas vo fantastickej atmosfére nakoniec Nitra v poslednej štvrtine neustála, takže je možné, že toto bude kľúčový moment aj v dnešnom zápase. Tak je to možné, to kľúčoví hráči hrajú na záver, musia, na to sú aj tí legionári, oni musia v závere hrať a rozhodovať zápasy. Nemôžu sa vyhovárať alebo povedať, že niekto iný. Na to sú tu, sú za to zaplatení a musia hrať. Takže si poďme povedať, kto vlastne nastúpi v základných peťkách. BK Bemako SPU Nitra teda pošle na palubovku týchto hráčov: so 4 rozohrávač Milan Žiak, so 6 Branislav Tomek, so 14 Robert Nuber, s 21 Denis Clemente, to je Portorikánec, no a s 23 nastúpi Ater Majok, to je Sudánec, ktorý má austrálske občianstvo. No a čo hostia? Tento tím vedie Holanďan Johan Rojakers, no a holandský tréner pošle na palubovku so 4 Gedeho, s 12 Tomáša Vošlajera, s 23 Bobbyho Davisa Juniora, s 25 Coryho Pelejho a s 33 Liama Pottera. Ešte povieme, kto bude pískať tento zápas. Je tam trojica rozhodcov: Ženiš, Lamoš, Tomášovič. Pozorovateľom celého zápasu, 4. semifinálového zápasu o postup do finále v Extralige mužov, je pán Jančovič. Stretnutie sa začalo, loptu má Nitra v bielých dresoch a hneď prvá rozohrávka nebola úplne úspešná, pretože super vypichol loptu a tam zrejme bude si musieť Nitra dávať veľký pozor aj na to, že Paul Gede bude tým, ktorý bude veľmi pohyblivý aj v obrannej činnosti a hneď tento hráč už zaťažil konto domácich prvými 2 bodmi. Takže hostia vedú 2-0 a Nitra sa bude snažiť opäť kontrovať. S 21 strieľal Denis Clemente, nepodarilo sa mu za 2 body. Nitra by sa mala vyvarovať takýchto ľahkých košov hneď na začiatku zápasu, lebo to im nepridá na pohode. Podľa toho, ako sa dívam na palubovku, tak v drese Prievidze je tam s 15 David Godbold. V
Corey Pele na rozohrávke, vľavo má teda Gottbolda, vpravo potom so štvorkou Gedeho a pod košom sa bude snažiť o doskok a teraz aj získal loptu veľmi dobre Liam Potter, je to Brit, ktorý hrával svojho času aj v Leicestri, aj na Ukrajine a bude zrejme veľmi nebezpečný. Nepresná streľba hostí, Nitra získala loptu. Clemente sám, ale vyzeralo to na čisté bloky Liama Pottera. Pekný blok. Nitra má loptu. Clemente si vypýtal loptu na rozohrávku Žiak. Pískaný faul. Pravdepodobne Potter podľa všetkého tam má prvú osobnú chybu. No, tuto by som chcel povedať, že Milan Žák mu musí nahrať tú loptu na pilota, lebo môže zapískať obojstranný faul. Hneď na začiatku, že by nejaká nervózna atmosféra, Clemente sa tam chytil pravdepodobne s Gedem, ale nie som si celkom istý, tam bol dosť neprehľadný moment. Rozhodcovia to zatiaľ nechávajú tak. Clemente, Žiak, dvojbodová streľba, neúspešná, výborný doskok hostí. Pelej. Pelej vynikajúce našiel prenikajúceho Pottera medzi dvomi obrancami Nitry. Potter zaznamenáva ďalšie body 4-0. Prospech hostí. Tomek sám si pekne odpintoval hráča, odskočil, premenil prvé 2 body Nitry. Myslím si, že Tomek je veľmi dôležitý pre Nitru a on keď zahrá, budú mať veľkú šancu na víťazstvo. Na ihrisku v drese Prievidze nevidíme zatiaľ Sullivana Phillipsa, o ktorom sa inak hovorí, že je to jeden z najskúsenejších hráčov a je schopný potiahnuť manšaft práve vo vypätých situáciách a veľmi skúsene ho doviesť k dôležitým bodom. Spoza trojkového oblúka Paul Gede nepremenil, protiútok Nitry Žiak za 3, výborne. Konečne sa Nitra dostala do voľnej strely a mne to bolo vidno. Kontra z ruky Prievidžanov, konkrétne Bobby Davis nepremenil trojkový pokus. Myslím si, že Nitrania nehávajú veľký priestor na strelbu, to by sa im mohlo vypomstiť. Mne sa aj zdá, že trošku Ater Majok chodí príliš vysoko vonku a potom sa vytvára pod košom príliš veľa priestoru aj na prienik, napríklad Liama Pottera a ďalších hráčov. Áno. Striedanie na obidvoch stranách, s 25-kou v drese Prievidze odišiel Corey Pele. V Nitre takisto, v nitrianskom drese striedanie, so 14-kou opustil ihrisko Robert Nuber a prišiel namiesto neho Marek Jaš. A aby sme boli kompletní, tak v drese Prievidze Nicholas Livas. Je to Američan, ktorý má grécky pás, uvidíme, je to jeden z ďalších legionárov, ktorí vedia veľmi pomôcť tomuto týmu. Trestné hody by sa mali premieňať a to hneď na úvod zápasu, ale zrejme Clemente je trošičku ešte stále nervózny, potreboval by sa asi trošku upokojiť. Druhý trestný hod premenený.
fauloval Corey Pelej a Clemente premenil aspoň jeden trestný hod. Nitra vedie 6-4. Opäť pískaný faul. Tomek fauloval, loptu má teda Prievidza. Vynikajúco sa vrátil teraz Atermajok a break premenil Žiak. Vynikajúce, stav je 8-4, prospech Nitry plus ešte Žiak bol pri stavbe faulovaný, Koš platí a Žiak bude ešte strieľať jeden trestný hod. Veľmi pekné zakončenie na dve nohy, navalil sa do hráča, ináč to skončiť nemohlo. Phillips, tu je spomínaný Američan Sullivan Phillips, ktorý je veľmi skúsený. Má už 33 rokov, 198 cm a zrejme aj oňho sa bude môcť opierať tréner hostí Johan Rojakers. Phillips vede. Prihrávka pod koš na prenikajúceho Davida Gottbolda, faul Nitranov. To by sa im nemalo stávať, lebo hneď za clonou ten hráč sa trhne ku košu, obranca keď ide footstepping to nestihne a to sú 2 body alebo faul. Ten pivot si musí odstúpiť a vypomôcť. Fauloval Jaš a trestný hod premenil David Gottbold. Stav 9-4. Prospech Nitry. Druhý trestný hod nepremenený. A Nitra opäť pri lopte. Ešte 5,5 minúty do konca prvej štvrtiny. Žiak. Výborný prienik. Škoda, že tá lopta vypadla z obruča. Phillips. Stratil loptu. Aj takáto agresivita hráčov, ale chyba na chybu. To sú nepríjemné záležitosti, pretože tak ako najprv Marek Jaš vypichol loptu a získal loptu, tak potom ju Nitrania v podstate trestuhodne stratili a veľa chýb na oboch stranách. Zrejme tá nervozita je vysoká v oboch celkoch. Jaž nepremenil svoj pokus o streľbu. Hostia doskočili. Už sa to celé upokojuje. Phillips individuálne. Livas. Fauli. Bol to faul, to je typický faul playoff. Tam už musí zafaulovať tak, aby neskoroval. Nitra bude striedať. Z palubovky odíde Žiak a prišiel s číslom 8 Filip Lema, 25-ročný, 197 cm, vysoký hráč. Trestné hody Livas. Čest. Tu sa dvojičky rozdelili do osobnej obrany. Majok. Clemente. Z veľkej diaľky streľba, opäť nedoskočená lopta. Nie som si celkom istý, či toto bol dobre pripravený útok. Ja si myslím, že nie a bolo to také na náhodu. Ale ani Prievidza nepremenila Livas. Spoza trojkového oblúka neúspel. Clemente. Čo vymyslí teraz? Nahodenie na pivota.
Leman doskočil loptu, mohol pokojnejšie prihrať, pretože Jaš tam bol úplne sám. Nitra vybojovala loptu. Ešte pokus, faul. Škoda, toto mal premeniť Braňo. Je fakt, že Jaš padal mimo palubovku, takže sa snažil čo najrýchlejšie prihrať Lemanovi. Aj takéto situácie sa stávajú. 2 trestné hody absolvuje Braňo Tomek, 29-ročný, 205 cm vysoký pivot. Medzi tým na ihrisko prišiel v drese Prievidze s číslom 5 Kasper Avering. Je to Holanďan, len 19-ročný, 183 cm vysoký rozohrávač. Godbold. Bobby David Jr. s 23-kou. Spomínaný Avering. Phillips. Livas. Výborne, sám vo výskoku, už skákal, len si lakťom odtlačil pekne super a urobil si priestor. A premenil. 10-8 pre Nitru. Clemente ukazuje, že nie, tak toto nepôjde, bude skúšať vymýšľať niečo nové. Výborne, sám pod košom Leman premenil dvojdulový pokus. Tomek si pekne vyšlápol spod koša. Bol akýmsi mediátorom tej prihrávky od Clementeho na Lemana. A Nitra vedie o 4 do 12-8. Veľmi pekná prihrávka od Tomeka, ale myslím si, že Nitra by mala hrať viacej cez pivotov. Braňo si tam dobre pýta loptu, high-low, len Clemente to musí prihrať. Škoda. Phillips si tam vypýtal loptu pod kvoš a Tomek opäť fauloval. Na konte Tomeka, ak dobre vidím, dve osobné chyby, 2 fauly, áno, nevidím dobre na tú tabuľu, ale je to tak. Tréner Ľubomír Urban ho stiahol na chvíľu z palubovky, nech si oddychne. Na ihrisko prišiel namiesto neho Roman Vido. A pod košom má Nitra ešte samozrejme aj vysokého Atera Majoka. Phillips, trestné hody. Leman, Clemente. Majo Clemente. Snaží sa sám preniknúť. Bola ťažká strela. Veľmi ťažká strela cez nohu, cez ruku, kadejako. Vynikajúci blok. Na druhej strane jeden z najlepšie blokujúci hráč vôbec v lige Ater Majok. Pri svojich 10 cm je veľmi platným hráčom pod košom, vynikajúco číta hru a veľmi dobre blokuje. Má ten timing, má ten blok, veľmi pekný basketbalový moment. Opäť Prievidza, opäť ďalší blok. Corey Pele nepochodil. Prievidza zostáva pri lopte, bude rozohrávať spod koša. Phillips. Takmer mu vyšla prihrávka na Pottera, ale Nitra získala loptu a môže ísť opäť do útoku. Žiak.
Trojkový pokus. Úspešný, vynikajúce. Roman Vido. Úspešný, ale to je konečne urobil Milanžiak. Prienik donútra, vyhodená lopta. Lopta išla dobre po obvode. A z toho je dobrá strela, to sa premieňa. Strieľajúci hráč mal veľký pokoj, veľa kľudu, nemal vôbec žiaden problém s atakom, takže mohol namieriť, vyskočiť a premeniť. To je presne ono. Prievidza pri lopte. Zaujímavý moment, kedy Filip sa snažil ešte vymyslieť niečo s tým, aby získal loptu tým, že ju nahodil do nohy domáceho hráča. Lopta však neskončila v aute. Nitra zabojovala, dostala sa do protiútoku a vynikajúco zakončil celú záležitosť Roman Vido. A hneď je jasné, že hostia si zobrali timeout, pretože tá hra zrejme z pohľadu hostí nie je až taká učesaná. Je to trošku rozhádzané a v každom prípade Nitra môže byť zatiaľ spokojná, vedie v prvej štvrtine 17-9. Do konca prvej štvrtiny zostáva 1 minúta a 12 sekúnd. Tu je Ľubomír Urban, veľmi skúsený tréner, ktorý vedie Nitru v tejto sezóne a zdá sa, že poskladal okolo seba vynikajúci tím. V každom prípade semifinále by nemuselo byť poslednou stanicou a poslednou zastávkou Nitry. Tak myslím si, že Nitra má určite najvyššie ambície a ide im o titul. A myslím si, že Prievidza Deto. No tak v každom prípade Bašta, teda Prievidza je baštou československého a slovenského basketbalu. Hoci je fakt, že ešte niekedy v lete minulého roka Prievidzania vôbec nevedeli, či Extraligu budú hrať. Napokon získali takých hráčov, akých získali a je to vynikajúce družstvo. Je. Veľmi pekný basketbalový moment. Bobby Davis nádherne vyskočil až do koša, zasmečoval oboma rukami a ešte aj s faulom, takže Roman Vido pravdepodobne už nemohol s touto akciou príliš veľa robiť, takže dopustil sa faulu a Bobby Davis sa ešte snažil premeniť jeden trestný hod, nepodarilo sa, Nitra doskočila, takže iba za 2 body. 17-11. Vynikajúca individuálna akcia Majoka. Obtočil sa okolo 2 hráčov a dokonca si ešte vypýtal aj faul, kôž platí a Majok bude ešte hádzať jeden trestný hod. Premenil 40 sekúnd do konca prvej štvrtiny, 20-11 prospech Nitry, to je 9 bodov a to je dobre a to je dosť. 20 bodový nástrel v jednej štvrtine je veľmi slušný, ešte pozor na akciu Bobbyho Davisa s faulom. Možno by sa zdalo, že to mohlo byť prerážanie, ale rozhodcovia posúdili tento zákrok Lemana ako faul. Asi to bol Lemanov faul. Bol zrejme nebol úplne zafixovaný, nestál na obidvoch nohách pevne. Presne tak, pohyboval sa. A Davis veľmi skúsene išiel okolo neho, vyskočil a rozhodcovia pískli. ...12, 8-bodový rozdiel, 30 sekúnd pred koncom prvej štvrtiny.
Výborne pre Nitru, ktorá doskočila, ale v zápäti stratila loptu. No a potrestal toto zaváhanie Corey Pelej. To je veľká chyba, toto by sa nemalo stávať v takomto zápase. A ďalšia vypadnutá lopta z koša. Majok nepochodil, Pelej v protiútoku a zakončil. Myslím si, že toto Nitra zahrala veľmi nerozumne, mali hrať úplne do konca poslednou strelou s Klaxonom. Presne tak, tam pre ten prvý moment bol 33 sekúnd pred koncom a druhý už v poslednej 24, v posledných 24 sekundách tam sa nebolo kam ponáhľať. A bohužiaľ Nitra dva razy v podstate stratila loptu, raz pod vlastným košom, raz pod superovým. A namiesto toho, aby sa prvá štvrtina skončila 9, respektíve 8 bodovým rozdielom, tak už ten rozdiel je iba 4-bodový, 20-16. Toto sú pravdepodobne momenty, ktorým sa jednoducho treba vyvarovať, lebo presne, ak sa niečo podobné stane v závere zápasu, tak to môže skončiť zle nedobre pre Nitru. A to musí sledovať stredný rozohrávač, mal driblovať a zahrať akciu, on musí sledovať čas. Ono samozrejme to zvádza, ak je tam nejaká možnosť rýchleho protiútoku alebo uvoľňujúci sa hráč, aby môžeš zakončiť, tak ide do zakončenia. Áno, isto. A potom to dopadne takto, ako to dopadlo. Ak sa dobre dívam na tabuľu, tak čo sa týka streleckej úspešnosti, tak tam Žiak dal 6 bodov v prvej štvrtine. Braňo Tomek 3 body. Filip Leman 2. Vido, a už tu máme oficiálne štatistiky. Ďakujem veľmi pekne po prvej štvrtine. Áno, takže 6 bodov Žiak ako najlepší strelec domácich, potom za 5 bodov Roman Vido, 3 body Alter Majok, no a za hostí najlepším strelcom v prvej štvrtine tam boli dvaja so 4 bodmi, Livas a Corey Pelej. Prievidza medzi tým premenila za 3 body s číslom 19 vystrelil Nikolas Livas a Prievidza znižuje na rozdiel jediného bodu. A naopak Nitra neúspela pri strelbe. Takže opäť sa musí brániť. A ďalší trojkový úspešný pokus Coreyho Pelejho. Vynikajúca spolupráca Paula Guedeho a Coreyho Pelejho. A nič iné sa teraz nemôže stať, iba to, že Lubomír Urbán si berie oddychový čas. Myslím si, že Prievidza má strašne veľa voľných striel. Na začiatku nepremieniali, ale ak sa rozohrávajú, tak mi to začne padať a to by pre Nitru nemuselo dopadnúť dobre. Ak som sa díval na štatistiky z predchádzajúceho zápasu, tak v Prievidzi, ktorý vyhrala Prievidza o 14 bodov nad Nitrou, tak tam bolo dosť jasne vidieť, že Prievidza zakončovala až príliš mnoho raz spod koša, alebo teda z dvojbodovej, teda dá sa povedať z hrušky, alebo z dvojbodov, to za 2 body, s tým, že trojkové pokusy im takmer vôbec nešli a dnes sa zdá, že by to nemuselo byť také zlé na smútok Nitry, ak to takto môžem povedať. No ale to sa nedá spoliehať, že nedajú koš. To už sú profesionálni, trénujú 2-krát denne, majú odstrelané. Budeme zvedaví, čo teda Nitra vymyslí.
Opäť je na palubovke Nuber so 14, Clemente na rozohrávke, Lehmann s 25, potom Darius Šilinskis z Litvy, 28-ročný, 216 cm vysoký pivot. Clemente, Nuber, Šilinskis, ešte šťastie pre Nitru, že bol pískaný faul. Áno, to bola ťažká pozícia na skorovanie, ale sa opravil rozhodca. Opravili sa rozhodcovia, pretože zrejme tam tá ruka bola čisto na lopte a tá skončila v aute. Aj to sa stáva. Chyba cez pol. Gottbold už nestihol loptu, ktorá smerovala na vlastnú polovicu Prievidze, už ju nestihol ešte pred tým urobil prešľap, zahrali späť, čo pravidlá nedovolujú. Nitra teda získava loptu z boku, Clemente prehráva o 2 body, 20-22. Nuber musia nahrať podkoš tomu Majokovi. Lehmann, Nuber. Nitra má teraz dvoch vysokých hráčov, dvoch vysokých pivotov, 210 a 216 cm a zrejme ich treba využiť. Áno. Tak nakoniec Prievidza stratila loptu. Nuber. Faul. Opäť sa tam Corey Pele s Bobim Davisom Juniorom pokúšali premeniť pod košom Nitry svoj útok. Nitra vybojovala loptu, ale Robert Nuber, 29-ročný hráč, 188 cm vysoký, protiútok nepremenil, získal však faul a bude hádzať 2 trestné hody. A tam bola veľmi pekná prihrávka od Clementeho, načasovaná. Dá sa povedať, že Nitra tam má teraz zmes veľmi rýchlych malých hráčov a dvoch veľmi vysokých pivotov, tak sme zvedaví, ako to bude ďalej pokračovať. Vyrovnané 22-22. Opäť pokus Bobbyho Davisa juniora, neúspešný. Clemente sám nádherne prešiel medzi obranou Prievidze a krásne zakončil. Majok vytlačil súpera do autu, nebol to faul. Nitra získava loptu, to znamená, že stav sa nemení, 24-22, Nitra vedie o 2 body. Peter Pipiška sa nepretlačil okolo Majoka, vyšliapol do autu a Nitra má loptu. Chybná prihrávka Nubera. Nemal dobrý uhol na tú prihrávku. A zdalo sa mi, že aj Šilinskis bol trošku v pohybe od lopty a tým pádom obranca ho trošku predbehol a vypichol mu loptu. Šilinskis za 2 body. Škoda, Majok sa snažil doskočiť, nepodarilo sa a protiútok Prievidze. Chyba a Nuber premenil. Zdá, že tam bol faul. A
sa nám to, Godbold asi zrejme ešte si siahol na ruku Nubera, ale nepískalo sa. V každom prípade áno. To som povedal, v tej akcii predtým Clemente hral pick and roll s nejakým pivotom, myslím s tým Majokom, a zastavil hneď za pick and rollom. To je veľmi zlé riešenie, tam ho zdvoje a potom sa dostane pod tlak a nevie, kam to má prihrať. A keď hráči si nenabehnú do voľného priestoru, to je stratená lopta. Pick and roll sa musí riešiť, ten rozohrávať, musí driblovať, musí to vydriblovať a urobiť prienikovú situáciu, vyhodiť. Clemente fauloval a trestné hody realizuje Corey Peley. A ešte si aj sám doskočil loptu. Livas. Pokus za 2 body. Bol to trojbodový pokus napriek všetkému, aj tak neúspešný. Clemente, pozor na to. Napokon sa všetko zaobišlo bez faulu a našťastie aj bez zranení. Lopta skončila v aute a Godbold bude pravdepodobne zhadzovať do ihriska. Stále 26-24, o 2 body vedie Nitra. Stratila veľmi sľubný 9, respektíve 8 bodový náskok z prvej štvrtiny. Výborne, zapracoval opäť Clemente, Majok mu pomohol a Nitra v útoku. Jaš. Clemente za 3 body z veľkej diaľky premenil, vynikajúce. Phillips hneď v protiútoku, sám, ale tam bolo veľa hráčov. Nitry, bol tam aj Marek Jaš, aj Robert Nuber. Ale vypýtal si faul skúsene. Bol v tempe, mal našliapnuté a rozhodcovia mu to pískli. Opäť striedanie na nitrianskej lavičke. Bude opäť sedieť chvíľu vysoký Ater Majok. Na ihrisko prišiel Milan Žiak. Prezent Nitra so štvoricou nízkych hráčov. Zvedavý, kto bude hrať na pozícii 4. Ale asi Jaš. Phillips, druhý trestný hod. S istotou premenil 29-26. Opäť zlá rozohrávka, ešte šťastie, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Nuber s Clementem. Tu je Šilinský s Clemente. Žiak. To je škoda. Ešte Nuber. Ani to neskončilo v koši. A protiútok Prievidze. Phillips. Prievidza má strašne voľné strely. To musí Nitra s tým niečo urobiť, lebo to nedopadne dobre. Zase. Pri návrate do obrany akoby neboli schopní si rozdeliť svojich hráčov, prepadávajú úplne pod vlastný kôš, tým Prievidžania sa zastavia na trojkovom oblúku a nádherne si to rozohrajú spod koša smerom von. Iba im agresivita v obrane. To je posledný zápas, musia hrať. Môže to byť posledný zápas, veľmi pekná prihrávka teraz. To je škoda, Jaž nepremenil. Nuber nedoskočil opäť. Pozor na Prievidžanov, opäť sú rozdelení po veľkej ploche, vľavo úplne voľný, alebo teda skoro voľný. Bobby Davis Jr. Nuber už ho nemohol ubrániť a ten poľahký Zoroval. Veľmi pekne hrá Prievidza teraz. Ide lopta z ruky a idú voľného hráča.
Mám pocit, že hrajú oveľa ľahšie, oveľa jednoduchšie, lopta uvoľnenejšie, presne tak, lopta lieta z ruky do ruky a kým nitriansky hráč pristúpi k svojej dvojičke alebo k superovi, tak už lopta letí na ďalšieho, v podstate dobre pohybujúceho sa hráča a Prievidza si veľmi ľahko vytvára pozíciu na streľbu. Zrejme bude treba z pohľadu Nitry pritvrdiť v obrane a vrácať sa veľmi precízne so svojimi hráčmi, zastaviť sa s nimi a vedieť, mať ich na kontakt, pretože... Nemôžu im dovoliť také ľahké strely, to je smrť pre nich. Ale musia zvýšiť agresivitu. Sa mi zdá, že sú takí nejakí opustení trošku. Áno, mám taký zvláštny pocit aj ja, že sa Nitra ako keby opustila. Trošku je v útlme. Chýba tam tá iskra z tých prvých, dajme tomu 8 úvodných minút zápasu. To je len v hlave, to si musia povedať a musia ísť. A myslím si, že cez polčas im tréner Urban v šatni trošku zvihne mandle. Do konca prvého polčasu zostávajú 4 minúty. Hostia budú hádzať trestné hody. Bobby Davis Jr., 200 cm, vysoký hráč, ktorý naposledy hrával v Edinburgh v Spojených štátoch amerických NCAA. Ešte drobné nezrovnalosti pri rozhodcovskom stolíku a stolíku zapisovateľov. Bude sa pokračovať. Prievidza vedie o bod 30-29 na palubovke Nitry a má šancu tento náskok zvýšiť. Davis, trestné hody. (31-29) z pohľadu hostí. Nitra musí opäť dobiehať. Viedla, potom náskok stratila, potom sa opäť dostala do vedenia a teraz pred koncom prvého polčasu naháňa skóre a výsledok. Strata lopty Clementeho. Vynikajúco Guede. Livas. Phillips. Godbold a hneď po ňom Bobby Davis. Livas ešte doskočila, snažil sa dokončiť akciu. Výborný pas dopredu Nitranov. Clemente sám premenil výborne, Jaš mu vrátil loptu. Sám bol z pozície, ale našiel Clementeho, ktorý poctivo išiel až pod koš. 31-31, faul na druhej strane. Jaš fauloval a má 4 osobné chyby podľa všetkého. Áno, 4. Takže opäť Prievidza. Phillips nahodil na pivota, na post pivota a tam s 15-kou David Godbold. Veľmi ľahko, takýto backdoor to musí Milan Žiak brániť, to musí bumpnúť. Opäť je na palubovke Tomek. Nedal. Godbold. Sám cez Tomeka. Nepremenil. Nebol to faul. Nitrania vypichli loptu, takže vhadzovať budú Prievidžania. Vido veľmi dobre pomohol a čisto pomohol Tomekovi. A opäť prichádza na ihrisko s 23-kou Ater. Majok. Prievidza bude rozohrávať. Filip si vypýta loptu.
Livas za 2 body. Za 3? Za 3. Za 3 body. Neskoro došlo k tej rotácii, Majot vypomáhal a tuším Filip Lehmann neskoro zareagoval. To musí čítať, musí prečítať tú hru a skorej musí vybehnúť. Lehmann. Clemente ho našiel úplne voľného, škoda. Prievidza vytlačila Tomeka von, ten musel prihrávať, ale prihral iba Prievidžanom a tí pod košom začínajú byť neomylní. Veľmi pekná prihrávka od Livasa. Nezišne prihral, videl ho. 2+1. Pozrieme sa ešte raz na tú situáciu, už len na jej záver. No, Nitra zamrzla bodovo, 31-38, 2 minúty do konca polčasu. Philips, ďalšie 2 trestné hody. A prepáčte, jeden, lebo predchádzajúci kôš platil, som si to neuvedomil. Takže ešte tretí bod z jednej akcie, 39-31. Tento raz faulovali hostia. Liam Potter, Brit, 213 cm vysoký. Pivot, Nitra má loptu, Clemente. Krásne si odfintoval supera, ale škoda, že ťažká strela. Philips, Livas za 3 body. Prievidza je teraz na koni. 42-31. Všetko, na čo Prievidžania šiahnu, všetko padne do koša. A opäť ešte aj samozrejme s faulom, takže Livas bude hádzať ešte trestný hod. To sú momenty, ktoré dávajú jedno družstvo na koňa a druhému družstvu berú sebavedomie. Tréner Urban sa ešte snaží v tejto situácii niečo s výsledkom urobiť, samozrejme. Snaží sa prestriedať hráčov. Clemente je na lavičke rozohrávať. Teraz hore bude pravdepodobne Nuber. Hľadal Tomeka pod košom. Škoda, pekná akcia, mal to trošku viac zatočiť tú loptu. Nebolo to zlé, nevyšlo. Opäť Prievidza má teraz čas. Kroky. Faul, útočný faul, pohyblivá clona. Zdalo sa mi, že tam Godball trošku nejako zadrobčil, ešte aj prenášal loptu, ale zrejme si tam pomohol nejakým spôsobom faulom. Potter. Alebo dokonca sledoval som hráča s loptou, takže nakoniec fauloval Potter. Takže Nitra opäť má možnosť trošku skorigovať tento stav. Nuber. Tomek. Skúsi sám. Vypadla mu lopta. Prievidza dobre zapcháva šesku a Brian Tomek to má ťažké. Musí zamanevrovať a vyhodiť loptu na trojkový oblúk. Toto bola zbytočná chyba Nubera. Clemente sa už díval, kam bude bežať. Nuber možno keby chvíľočku počkal a dal mu ju lepšie do behu, tak by to bolo asi lepšie. Nevadí, Nitra opäť doskočila pod vlastným košom.
6 sekúnd do streľby. Pískaná hra nohou. Ale zároveň s klaksonom, pretože práve sa skončil prvý polčas 4. semifinálového zápasu Nitra Prievidza, v ktorom Nitra viedla o 8, respektíve 9 bodov, ale prehrala napokon polčas 31-43. Prievidza veľmi dobre bráni. Majú 4 hráčov na dvojmetrových na jednej úrovni a dobre si to preberajú a Nitra s tým má problém. Dúfajme, že sa to všetko v druhom polčase z pohľadu Nitry zlepší. Na jeho začiatku sa opäť budeme počuť. Vítajte opäť v Nitre, kde DK Demako SPU Nitra hostí vo 4. semifinálovom zápase basketbalovej extraligy mužov súpera z Prievidze. Prvý polčas sa skončil prehrou Nitry 31-43, teda o 13 bodov. Môžeme si povedať aj štatistiky. Najlepším strelcom hostí doposiaľ je Nicholas Livas, ktorý aj vďaka tomu, že premenil 3 trojkové strelecké pokusy zo 4, dal spolu 14 bodov, hneď za ním potom sú Bobby Davis Jr. 8 bodov, Corey Pelley 7 bodov a ďalším výborným strelcom v tomto zápase je skúsený Sullivan Phillips. Čo sa týka Nitranov, tam je to so streľbou trošku slabšie a chudobnejšie. Najlepším strelcom domáceho týmu je Denis Clemente s 8 bodmi, Milan Žiak nastrieľal 6 bodov a Roman Vido 5 bodov. Uvidíme, ako zareagujú tréneri na vývoj. Po prvom polčase domáci tréner Lubomír Urban pravdepodobne, ako hovoril a prejudikoval môj spolukomentátor Roman Ivan, že pravdepodobne hráčom zodvihne mandle. Uvidíme, čo opäť pripraví do druhého polčasu aj tréner hostí Johan Rojakers. Neviem, čo by si dodal k prvému polčasu. Tam je to vidno na tej streľbe, že Prievidza mala veľa voľných striel. Myslím, že ten Livas 3-4 trojky. To Nitra si nemôže nehať takéto ľahké strely a úplne voľné. Musia ísť agresívnejšie, zagresívniť obranu na hranicu dovoleného. Nemajú čo stratiť. Je to druhý polčas. Toto je play-off a musia hrať. Proste musia si v hlave povedať, že ideme a dá do toho všetko. Len pripomeniem, že teda stav série je 2-1 v prospech Prievidze a Prievidžanom stačí vyhrať už len tento jediný tretí rozhodujúci zápas tu na nitrianskej palubovke na to, aby sa Prievidza dostala do finále extraligy, kde ju eventuálne, teda možno pravdepodobne čaká Komárno, ktoré už postúpilo. Vyradilo Svit a Svit čaká teda na tým, ktorý prehrá túto sériu medzi Nitrou a Prievidzou a Svit teda bude hrať o 3. miesto. Stav teda 33-43 a je na svetelnej tabuli a teraz si nie som istý, pretože podľa zápisu tu mám 31-43. Ťažko povedať, kde je pravda. Čo tam rieši rozhodca? A myslím si, že rozhodcovia to už dajú na pravú mieru. Tak domáci si pripísali 2 bodíky. To je normálne. Stáva sa. Tak, teraz je to už opravené a správne aj na svetelnej tabuli v nitrianskej mestskej hale. 31-43. Nitra teda sa bude snažiť naháňať 12
bodový rozdiel. Nuber. Clemente. Tomek. Žiak. Pod košom ešte je Majok, má loptu. Prihral na Tomeka a tento hráč si vypýtal faul. Konečne Nitra zahrala high-low a Žiak to dobre prihral a Majok to dobre zhodil Tomekovi, ktorý si pýtal pod košom loptu. Toto musia hrať stále. Majok. Sám sa presadil proti Philipsovi za 2 body. Pelej. Zase voľná strela za clonou. To Majok musí pomôcť. Áno, David Godbold si krásne nabehol a z jumpu premenil za 2 body. Úplne sám. Nuber na rozohrávke, Žiak. Tomek. Žiak za 3. Philips doskočil. Rozhodcovia zastavili Prievidžanov v útoku a pripísali druhú osobnú chybu Philipsovi. Nitra má opäť loptu a môže stiahnuť náskok. Clemente za 3. Bol trošku krátky, ešte raz Nitra vybojovala loptu. Nuber, Clemente. Žiak naznačil, napokon sa predsa len rozhodol sám vystreliť a zakončiť. Škoda, Bobby Davis doskočil. Ďalší faul domácich s číslom 23 fauloval Ater Majok. Prievidza opäť pri lopte. Zase. Úplne sám Guede. Možno ani nevedel, ani nečakal, že dostane takýto priestor, keď sa obtočil okolo svojho brániaceho hráča, odrazu bol úplne sám pod košom. Bol to fantastický blok od Majoka, ale to zase Brian Tomek zaspal tú clonu, on išiel do toho curl, dostal, mohol skórovať. Musia to lepšie brániť, to sú veľké chyby v obrane. Nemôžu sa spoliehať na to, že Majok bude blokovať. Áno, Ater Majok predviedol aj v prvom polčase niekoľko vynikajúcich blokov, najmä v úvode, v prvej štvrtine, keď Nitra mala navrch, relatívne vysoko viedla a postupne stratila tento náskok a teraz je zasa dolu. Bobby Davis Jr. Trestné hody. Prvý nepremenil. Druhý áno. 46-33 z pohľadu Prievidžanov. Žiak. Nuber zbieha. Dostal prihrávku. Nitra nevie využiť to, že Prievidža si všetko preberá. A ten hráč, ktorý stavia clonu, musí rolovať a musí si zobrať hráča na chrbát a musia mu tam dať pod koš loptu. Lebo takto budú hrať do kolečka okolo jak hádzanú a vystrelia v poslednej sekunde ťažkú strelu. Majok si napokon vypýtal faul. Fauloval ho Godbold. Nitra opäť strieda. So štvorkou odišiel z ihriska Milan Žiak. Na ihrisku je s 15-kou Roman Vido, ktorý má síce už 4 osobné chyby, ale zároveň je aj veľmi platným strelcom v domácom týme.
Bol nahodená lopta pod kôž na Davisa. Opäť voľný hráč. Trojkový strelecký pokus Philipsa premenený. Toto keď sa nezmení, tak dneska Nitra nemôže pomýšľať na úspech. Toto je aj agresivita, ktorú teraz predvedol Philips, ktorú by mala prevádzať presne tak Nitra. Presne tak, čo toto doma, je chyba. Oni musia hrať agresívne. Clemente. Na hranici prerážania Žiak. Nechcem povedať, že zúfalý pokus o trojku, ale niečo také, no. Opäť nádherná akcia individuálna Guedeho, ktorý mal priestor na to, aby sa rozbehol. Nitrania majú dole hlavy, takto sa to nedá. Áno, pohybovo je Prievidza, čo sa týka individualít hráčov čiernej pleti, na tom zdá sa o triedu lepšie, povedal by som ako Nitra. A ešte k tomu aj nezišne si prihrávajú loptu a voľné strely premieňajú. Zdá sa to, ako keby to bol veľmi jednoduchý basketbal a Nitra ako keby bola stále o krok späť pri dostupovaní k hráčovi, pri preberaní si hráčov. Ťažko niečo radiť, neviem, čo tréner Ľubomír Urban vymyslí. Možno zmeniť obranu na zónu na chvíľu, alebo nejaký zónový pres, dostať ich pod tlak. Nech sa trošku oni zbláznia a začnú strieľať rýchle strely. A oni z toho môžu dať protiútok Nitra. Mám totiž pocit, že v drese Nitry v podstate, nechcem povedať, že jediný, ale takmer jediný, ktorý sa výborne pohybuje, je Clemente. Zas nemá s kým, je to také... Možno, že je to aj potom trošku len o ňom a zas možno aj v kľúčových momentoch mu chýba trošku chladnejšia hlava, ktorou by mohol riešiť situáciu. Sami počujete, že do Nitry prišlo početné prievidské publikum, početní prievidskí fanúšikovia. Trošku sme očakávali, že hala bude plnšia. Nie je vypredané, ale napriek tomu je to, si myslím, veľmi dôstojná atmosféra semifinále Extraligy. Úplne voľný hráč Clemente nestihol vôbec pristúpiť k Pelejmu a ten úplne pohodlne premenil trojku. 54-36, to už nie je, to už nevešte nič dobré pre Nitru. Majok, sám. Nakoniec faulovaný, toto bolo dosť tvrdé. Aj z jednej, aj z druhej strany na palubovke, tam zostal ležať prievidský hráč, do ktorého Majok vletel v plnej rýchlosti. Zrejme trošičku vyrazený dých. Ale Corey Pele je tvrdý hráč. Bez pochyby je na takéto strety zvyknutý. To je play-off sa takto hrá. Žiadny koš nemôže byť ľahký. Trestné hody Majok, áno. Chýba mi v Nitre niekto, kto by to poťahol, zobudil hráčov, vyhecoval ich, takí sú opustení. A je tam zóna, hrajú zónu Nitra.
mali šťastie, že netrafil. Opäť to boli veľmi rýchle prihrávky po obvode trojkového oblúka. Ale myslím, že toto by ich mohlo vyviesť z rytmu Prievidzu, tá zóna. Keď ešte 2-3 netrafia a oni dajú koš Nitra, tak by mohli. Opäť 4 hráči na trojkovom oblúku. Guede prenikol až dovnútra, nepremenil. Ešte Livas. A vychutnávačka, absolútna vychutnávačka s Bobby Davisom. Inak sa to ani skončiť asi nemohlo. Pekná prihrávka, ale zase Nitra mala loptu, mali doskočenú loptu, mohli ísť do protiútoku, strátili. Vynikajúci trojkový pokus teraz, Vido. Livas. Kontra za 3 body. Prievidza hra fakt dobre. Lopta ide z ruky rýchlo. Nájdu vždycky voľného hráča. Moderný basketbal. Je trošku škoda, že pre Nitru, že aj keď teda sa snaží napríklad aj o zónovú obranu a o to, že aby zastavila Prievidzu, tak potom opäť zase niečo zlyhá. Či už prechod do útoku, alebo chyby, ktoré by tam možno nemuseli byť. Presne tak. Majú už loptu a vyšmykne sa im, dostanú potom ľahký koš. Prievidza bojuje. V reklamách skončil hráč číslom 19 Nicholas Livas. Je to Američan s gréckym pasom. A opäť oddychové časy. Rád by som si vypočul, čo hovoria tréneri a jeden aj druhý. Myslím si, že tréner Johan Rojakers môže byť zatiaľ absolútne spokojný. Ak udrží svoje družstvo v tomto tempe, v tomto nasadení, v tejto agresivite, tak by sa nemalo nič vážne stať. No, z pohľadu Nitry to bude ešte ťažký, veľmi ťažký oriešok. Majok sa tam rozčuľuje na svojich spoluhráčov. Konečne niekto to tam chce zdvihnúť. Ale je toto potrebné, presne toto je potrebné, aby trošku na seba hráči kričali, aby si to nedarovali len tak ľahko. Presne tak. Posledných 15 minút v zápase. Musia dať do toho všetko. Livas si odhádže svoje trestné hody a Prievidza bude mať ešte loptu z boku. Stav zatiaľ 59-41. Dobrý faul. Dobrý faul, to, ale takýto faul v podstate potešil. No, Clemente ukazoval Livasovi, že to tak možno, že aj chcel. Takže Prievidza opäť pri lopte a v útoku. Philips individuálne, sám. Pekne prešiel, nepremenil, Vido doskočil. Clemente. Pod košom prebiehal s 13-kou Marek Jaž, ale to by sme asi chceli príliš mnoho, aby mu tá prihrávka a lopta letela priamo do ruky. Medzi tým rozhodcovia pískali faul. Myslím si, že trojica Ženiš, Lamoš a Tomášovič majú zatiaľ tento zápas pevne v rukách. Myslím si, že tam neboli nejaké vážne. Áno, podľa mňa pískajú dobre. Chyby. Myslím si, že pískajú celkom veľmi solidne. Som milo prekvapený.
Clemente, trestné hody. Musí premieňať čas, stojí, môžu dotiahnuť a to sa musí premieňať takéto šestky. (42-59). Nitra zatiaľ dala iba 9 bodov v tejto štvrtine. A Prievidza uniká opäť Livas za 3 body. Majok doskočil. Zase úplne voľný. Obrana Prievidze úplne pokojne čakala po obvode hrušky na to, čo Clemente alebo hráči Nitry vymyslia. Nakoniec Clemente sa pokusil sám o streľbu. Mám pocit, že Clemente dlho drží loptu. Mala by ísť viacej z ruky. A potom už jeho spoluhráči zastanú a nevedia, čo majú v podstate robiť. Prestanú sa pohybovať, nedostanú loptu, čakajú. Nie sú v hre, oni musí skorovať aj Jáš, ešte Vido musí dať, dal trojku, musí strieľať tiež. Áno, pripadá mi to, že je tam naozaj málo streľby aj z pohľadu Nitry, je to také... Švede. Ešte raz tento hráč za 3 body neúspešne. Tak znovu Majok je sám vonku, nedostal loptu zatiaľ, až teraz možno. Výborne, aspoň niečo Šilinskis. Darius Šilinskis z Litvy. Málo to využívajú, ten druhý pivot. Majok dobre roluje pod koš, naviaže na seba obranu a ten druhý pivot musí ísť do protipohybu, vypýtať si loptu a voľné strely bude mať. (59-46). Je to rozdiel 13 bodov, ale pri, dalo by sa povedať, veľmi výrazne zlepšenej hre Nitry by sa niečo ešte s týmto výsledkom hádam dalo urobiť. Jasné, to ešte veľa času. 2 trojky a sú tam. Jáš, Vido, Majok, Šilinskis a Clemente na rozohrávke. Uvidíme, čo zasa prinesie Prievidza. Philips. Livas, opäť Philips. Podboldová snaha, áno. Tá zóna robí Prievidzi problém teraz. Škoda tej prihrávky bola celkom dobrá do pohybu. Ale toto je dobré, lebo stojí čas, bude hádzať český Vido. Dá, zase sa dotiahnu. Musí dať. Mám taký pocit, že za posledné 2-3 útoky sa Nitra začala trošičku lepšie pohybovať. Áno, sa zobudili trošku. Jak ten Majok tam niečo povedal, možno ich prebral a... Nevadí, treba ubrániť. Ľavoruká trojka, na ktorú sme už pomaly zvyknutí, Corey Pelley. Tak Nitra a znovu. Za 3, vynikajúco. Výborne, to je ono.
A Nitra získava loptu. Clemente. Opäť Vido za 3. Škoda. Ale v každom prípade je jasné, že tomuto hráčovi to dnes padá. To znamená, že trošičku by mali sa zrejme spoluhráči na ňo viac sústrediť a dávať mu šance na streľbu. A konečne Clemente pustil loptu z ruky a sú voľné strely. Medzi tým fauloval Vido a trestné hody bude absolvovať Sullivan Phillips. (63-50) z pohľadu Prievidze. Opäť rozdiel 13 bodov. Nitra doskočila. Má tam opäť dvoch vysokých hráčov pod košom. Majoka a Šilinskisa. Vidíme, či vyjde ich spolupráca. Vido. Majok. Sám. Výborne. Za 2 body. 52-63. 45 sekúnd do konca tretej časti hry. Nádherná prihrávka, nádherné uvoľnenie a Davis premenil za 2 body. Opäť Vido. Majok. Clemente. Aspoň, že to. Chce obrániť teraz posledný útok. Ešte 7-6-5 sekúnd. Prievidza nebude nikam sa ponáhľať. Dvojbodový pokus. Nič sa nestalo. Jaš doskočil, schoval loptu. Ešte drobný konflikt medzi... Nitra mala šťastie, že neprihral tomu Livasovi teraz. A vystrelil, zasepčil. Nebol v dobrej pozícii. 54-65, 11 bodový rozdiel. A je pred nami posledná štvrtina zápasu. Všetko alebo nič? V tejto tretej štvrtine oba celky sa strelecky celkom chytili, pretože Nitra nastrieľala 23 bodov a hostia 22, čo nie je málo. Na druhej strane Nitra by asi potrebovala stále viac a viac ubrániť strelecké pokusy supera, pretože inak nestiahne ten dosť vážny náskok v posledných minútach zápasu. Je to o bojovnosti, no. K 12-bodovému Vidovi v drese Nitry sa pridal s 13 bodmi Clemente a aj Majok si zvýšil potenciu na 12 bodov. V drese hostí 17 bodov Livas, Davis Jr. 13 bodov, Corey Pelley 13 bodov a Sullivan Phillips 10 bodov.
Čilinský sa nechal zacloniť, toto mal prebrať Lachitoš. Tak a znovu Clemente, vypichnutá lopta, ešte šťastie, že Video stihol uchmatnúť tesne pred Chorimpelem. Majok nadriboloval si pekne do tempa, škoda, že nepremenil. Phillips. Veľmi rýchle prihrávky opäť po trojkovom oblúku. Livas tento raz míňa. Majok vyváža loptu. Trochu s problémami, ale predsa. Čilinskis. Vido, nič sa nedeje. Za 3. Premenil. Výborne, dnes to tomuto hráčovi naozaj padá a sype, plus ešte faul, pretože na poslednú chvíľu tam doskakoval na ňo Godbolt a ešte mu siahol pri streľbe na ruku, takže Video bude hádzať ešte jeden trestný hod. To je škoda. Faul. Rozhodcovia pískali faul, Nitra pravdepodobne zostane pri lopte. Podľa mňa Majokovi zapískal faul. Ale škoda, zase mali doskočenú loptu. Musia to vydriblovať, zahrať zase útok. V tomto útoku mohli dať 6 bodov. Tak nakoniec fauloval Livas, to znamená, že naozaj Nitra zostáva pri lopte. Prievidžania síce protestovali, ale rozhodcovia to vyriešili takto. To bol hlúpy faul. Zbytočné. To bolo teda naozaj úplne zbytočné. Ľubo Urban videl, že Clemente úplne zbytočne tam prebiehal okolo súpera a úplne zbytočne ho sotil. Namiesto 6 bodov dvakrát strata lopty. A Prievidza v útoku. Vede. Zle doskočená lopta. Phillips. Prievidza má ďalších 24 sekúnd na streľbu. Godbolt. Čo teraz? Nakoniec Godbolt bol v aute, rozhodcovia si všimli, že prešliapol. Ale ten Pele hra fantasticky dneska. Krásna prihrávka. Pele hra vynikajúca, veľmi dobre sa hýbe. A výborne strieľa, veľmi ťažko je brániteľný aj spoza trojky, aj zvnútra. Aj robí tréning, rozhadzuje loptu. Osem minút do konca. A 6 sekúnd pred povinnou streľbou, keď už Nitra musela vystreliť, napokon rozhodcovia pískajú faul a tréner hostí Johan Rojakers je nespokojný. A bolo to také, nemusel zapískať. Jaš rozohral, Majok. A vypýtal si faul. Phillips, štvrtá osobná chyba. Nitra teraz už naháňa rozdiel 10 bodov. Do konca zápasu zostáva 7 minút a 50 sekúnd. Ešte striedanie v prievickom drese. Livas je opäť na palubovke. Nitra má loptu z boku.
A Roman Vidoju zrejme pošle do hry, ešte potrebná úprava palubovky, pretože hráči už majú veľmi silno prepotené dresy a každý dotyk s palubovkou necháva mokrý fľák a to môže byť samozrejme nebezpečné. Clemente. Majok. Clemente za 3. 60-67. 7 bodov stráca Nitra v tejto chvíli. Hala sa prebúdza, konečne diváci potleskom ženú svojich dopredu. Už nie je čo riešiť, už treba bojovať do konca. Úplne voľný. Godbold vystrelil, doskočil si loptu. A opäť je schopný rozohrať s Philipsom ďalšiu akciu. Guede, Philips. Godbold. Natiahnuť čas, to vyhovuje, nikto toho prievidí. Rozhodcovia nepískali. Zase doskočená lopta. A opäť doskočená lopta. Traja hráči okolo jedného Nitrana. Úplne pokojne. Livas. Philips. Guede. A opäť trojkový pokus Coryho Pelejho. Teraz Nitra musí dať koš. Už je to na silu, už je to zás na silu. Clemente sa sám hýbal, všetci ostatní zostali opäť stáť. Už nemohol vystreliť, už zasa mohol rozohrať iba Vidovi, ten bol už zablokovaný samozrejme svojim teda protihráčom. Je tam mismatch a nevedia to využiť. Šesť minút do konca, 60-67 z pohľadu Nitry. Guede. Godbold, Philips, Pelej. Výborná prihrávka do stredu. Jakmile sa dostane lopta do zóny na šesku, to je, zóna je vybavená. Clemente sám. Pekný. 2 body s faulom. Nitra ešte stále v žiadnom prípade neskladá zbrane. 62-69, to je iba 7 bodov, 2 trestné hody. Prepáčte, 1 trestný hod ešte Clementeho. Ešte stále je dokonca veľmi veľa času. Philips prenikol a vypýtal si faul od Vida. V každom prípade ale musíme povedať, že tým pádom, že Nitra zmenila osobnú na zónovú obranu, tak to zrejme veľmi výrazne zabralo. Áno, ale takýto prenik, to je, musí to Roman v nohách, musí ho zastaviť, lebo to budú šesky, faul za faulom. Keď budú premieňať. Philips len jeden trestný hod premenil. Rozdiel 7 bodov. Clemente. Daj mi podkoš. Dáme podkoš, presne tak Tomek sa tam a dokonca s faulom ukazoval. Konečne zahrali. Mohol dostať loptu ešte o chlupok skôr. Skorej, presne tak. Ale konečne zahrali, ten rozohrávač prihral tomu hornému pivotovi high-low. Oni to preberajú, celý zápas to preberajú a prvýkrát to asi vyriešili tak, jak to mali vyriešiť. Braňo Tomek, trestné hody. Výborné, prvý premenený. 64-70.
65-70. Tomek zatvoril Ivasa, keď pustil Philipsa von spod koša a pomohol svojmu spoluhráčovi, ale bohužiaľ sa nevyhol faulu. Kvoš však neplatil, takže stav zostáva nezmenený 65-70. Gede. Godbolt. Opäť samostatný prienik a faul Majoka. By sa niečo náhodou nestalo po tom dopade, mal som pocit, že dopadol na superovú nohu. V každom prípade Prievidza si pripíše ďalšie 2 body, 72-65 zatiaľ. Hádam bude Ater Majok v poriadku. Veľmi pekné zakončenie. Bobbyho Davisa. Bobby Davis Jr. dal v prvom polčase 8 bodov a teraz pridáva ďalšie aj z trestných hodov. Tak, Majok je v poriadku, v každom prípade musí dobojovať tu niečo várať aj s drobným zranením. Presne tak. Žiak sám proti Gedemu. Nitra zostane pri lopte, posledným, ktorý sa dotkol lopty, bol Gede a Nitra bude vhadzovať nových 24 sekúnd. Tomek pod košom bojuje a vypýtal si faul. Zase tá prihrávka bola neskoro, on tam bol voľný, nezareagoval Clemente správny čas. Majú šťastie teraz, že zafaulovala Prievidza. Ale toto vyhovuje Nitre, stojí čas, hádžu šesky. 4 a 3/4 minúty do konca, Tomek trestné hody, 66-73. Prievidza doskočila. Filip. Obaja rozhodcovia sa zhodli na faule, vida takmer súčasne. 5. osobná chyba, povinné striedanie. Ale myslím si, že Roman Vido dnes odviedol veľmi slušný výkon, najmä v druhom polčase sa strelecky veľmi dobre chytil. Potiahol družstvo hlavne tými trojkami. A hostia majú zás návrh 74-66. Bodový rozdiel. Oba celky si chvíľočku môžu vydýchnuť, kým sa upraví palubovka.
Žiak bude rozohrávať, pod košom je Majok s Tomekom. Clemente na rozohrávke. Žiak. Toto bolo asi príliš na silu. Veľmi zle vyriešená situácia. Musí tam zadriblovať a prihrať Tomekovi pod koš. On si tam dobre pýta loptu. Alebo fejkovať tú prihrávku a prihrajú na druhú stranu voľnému, čo odstupuje od hráča. Ale Nitra by mala vyťahnuť trošku obranu. Nie je veľa času a presne, snažila sa Nitra dostať supera pod tlak už pri rozohrávke spod koša. Ale toto sa stalo už viac raz, že sa uprostred zóny objavil úplne voľný hráč, ktorý mohol skorovať. Už zmenili obranu na osobnú obranu, ale teraz nedohodli, chceli preberať, ja chcel preberať. Nebola tam komunikácia medzi hráčmi a ostal úplne voľný pod košom. Takže ďalšie 2 body pre Davida Gottbolda a Prievidza vedie 76-60. Na prievidskej lavičke zatiaľ celkom relatívne pokojná atmosféra. Samozrejme, že nervy pracujú aj tam, ale hráči sú si vedomí, že majú náskok, že majú svoje tempo. Hoci tréner je pochopiteľné, že tréner sa najviac obáva o výsledok. Áno, vždycky to tak je. Tréner to najviac prežíva. Takže opäť Žiak, Clemente. Výborne, cez vysokého Philipsa sa mu podarilo dať dvojbodový kôš. Livas. Guede, Livas, Philips. Už predtým bolo vpískané, predtým ako Majok zblokoval Philipsovú streľbu. A ďalší faul si pripíše Marek Jaš s číslom 13. A ak sa nemýlim, je to opäť druhé povinné striedanie po 5 fauloch, takže po Vidovi aj Marek Jaš musí opustiť palubovku a namiesto neho posiela Ľubo Urban ďalšieho hráča. To sú ťažké situácie pre Lemana. Sedel celý polčas, teraz posledné 3 minúty ide hrať. Áno, Leman bol v prvom polčase iba dvojbodový. Čiže tamto strelecky nejak zvlášť nebolo slávne. Hra bola prerušená, nevedno prečo. Mokrá palbovka. Nepostrehol som. Rozhodca sa šmykol. (78-68) z pohľadu Prievidze. Hostia vedú o 10 bodov. Nitra bude pri lopte a bude supera naháňať. Zaujímavé striedanie. Už druhýkrát v tomto zápase sú tam 4 malí hráči a 1 pivot v drese Nitry. Či chce tréner, ale asi to chce vyťahnuť obranu a presovať po celom ihrisku.
Dívam sa aj na striedačku Nitry, či Majok je v poriadku a vyzerá, že je, takže zrejme to mini zranenie, ktoré utrpel, nie je vážne a môže hrať. Taktický zámer. Určite. Clemente. Žiak. Možno o krok viac urobil, ako bolo treba a dostal sa až pod bloky supera. Guede, Livas, Pellej. Livas za 3 body. Clemente doskočil. A pískané. Wow, hádže. S ubúdajúcimi minútami samozrejme budú pribúdať taktické fauly. Hra sa bude kúskovať a Prievidza sa bude snažiť udržať Nitru na dištanc. Hrajú na 24 sekúnd, rozhadzujú si loptu. Dostanú sa do voľnej strely, vystrelia. 2 minúty 50 sekúnd do konca. Prievidza samozrejme bude hrať na plných 24 sekúnd, aspoň sa bude o to snažiť. Nitra musí vysúvať obranu, to je jasné. A takáto vysunutá obrana, takýto pressing potom prináša to, že Prievidza 1 na 1 je schopná vymyslieť aj takúto akciu a skorovať. Na palubovke sa objavil opäť Nuber, pokúšal sa o trojbodový pokus, o trojbodovú streľbu. Nepodarilo sa to. 70-80, rozdiel 10 bodov a 2 minúty do konca. Godbolt s faulom, už nič iné nezostávalo. Bude hádzať trestné hody, Nitra sa bude opäť pokúšať veľmi rýchlo vystreliť a znížiť stav. Myslím si, že už je rozhodnuté. Pravdepodobne také skúsené družstvo, 12-bodový náskok len tak ľahko nepustí. Aj Prievidžania vysúvajú obranu na oko, hneď sa vrátia. Clemente sám skúsil, Nuber doskočil, Clemente opäť. Majok, 1 proti 1. Nahodená lopta na Lemana, ale Phillips vynikajúco vypichol loptu. Prievidza má opäť možnosť zaútočiť. Zase zlý útok. Hostia sa nikam neponáhľajú. Majok opäť takticky fauloval. A trošku sa v tíme Nitry dvíha frustrácia, pretože aj domáci pravdepodobne cítia, že už s výsledkom až tak veľmi neurobia. V každom prípade na víťazstvo v tomto zápase už pravdepodobne 80 bodov, minúta 32 sekúnd do konca 4. semifinále play. Aj napriek tomu, že druhý trestný hod nebol úspešný, tak Davis si pokojne dostal. Godbolt, Livas, parádičky na záver. Áno, prichádza exhibícia tých, ktorí
majú k postupu veľmi blízko. Ešte Clemente. A Prievidza má opäť loptu. Necelá minúta do konca, 50 sekúnd do konca. 15 bodový rozdiel. Môžeme povedať o postupujúcom do finále je rozhodnuté. Phillips 80, 17 bodový rozdiel. Myslím si, že zaslúžene Prievidza vyhrala. Vyhrá ten zápas. Blíži sa pomaly záver, ešte priedajú na palubovku. Prídu, v podstate sedeli na lavičke skoro počas celého zápasu, len preto, aby si vychutnali víťazný záver. Mladý holandský rozohrávač Havering s 12-kou Vošlaher, prepáčte, to je český reprezentant. A objavil sa tam aj Liam Potter, Brit. A Prievidza takto dohrá posledné sekundy a po výsledku 87-74 postupuje do finále mužov. Nitra zvíťazila len v jednom jedinom zápase v tejto semifinálovej sérii doma. V Prievidzi prehrala oba zápasy, no a veľmi silní Prievidzania si prišli pod zobor po rozhodujúce tretie víťazstvo v sérii. A ako sme povedali, zdá sa nám, že veľmi zaslúžené postupujú do finále, kde sa stretnú s Komárnom. Čo povedať ešte na záver? Myslím, že to bol pekný zápas, pekné akcie. Zaslúžené víťazstvo Prievidze. Bloky boli smeče. Všetko, čo do balom zápasu patrí. Škoda, že Nitra nezachytila ten dobrý nástup, alebo teda nepokračovala v tom veľmi dobrom nástupe v prvej štvrtine. V druhej štvrtine hrali dobre a potom sa zasekli a jeden hráč držal dlho loptu, nešla lopta z ruky, neboli v hre ostatní, pozerali sa, čakali, čo urobí. Áno, chýbala nám trošičku väčšia bojovnosť, trošičku väčšie nasadenie z pohľadu domácich. Možno, že mali príliš veľký rešpekt pred súperom, pretože Prievidza sa naozaj individuálne pohybovala vynikajúco, ale veľmi rýchlo. No ale takto to napokon dopadlo. Ale play-off to musia hrať, musia dať do toho všetko a dneska mi prišlo, že hráči Nitry do toho všetko nedali. Takže zatiaľ ja vám ďakujem za spolukomentátorom Rovanom Ivanom. My máme na ploche už pripravené aj pozápasové rozhovory. čo sa Nitre podelajú. Sa podľa teba lámal dneska chleb? Zdá, že sa lámal chleba ako každý jeden zápas Prievidzov. Oni sú atletickí na doskokoch, ale my sme dneska takisto bojovali a prvý polčas bol vyrovnaný, potom sme to natiahli trochu. Oni nám odskočili vysoko bodovo, my sme strašne museli dať veľa síl, aby sme to dotiahli a na tých doskokoch, no. Lebo ja neverím, že to bolo o tom viacom chcení, lebo takisto sme chceli, takisto... Prievidza dnes mohla, vy ste museli. Znamená to, že aj toto sa podielalo možno na tej nervozite vašej v tom druhom polčase hlavne? Nie, my sme si to nechceli pripúšťať. Každý zápas je rovnaký, takisto ako vonku aj doma. OK, každý hovorí, že sme museli vyhrať, ale my sme to nemali v hlavách, my sme jednoducho chceli
vyhrať a vrátiť sériu do Prievidze. Hej, všetko. Plochy. Pri mikrofóne bol Robert Nuber a je celkom pravdepodobné, že ešte dostaneme k mikrofónu aj domáceho trénera Ľuba Urbana, nech sa páči. Po rozhovore pána trénera domáceho Ľubomíra Urbana, ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Tak videli sme tento štvrtý kľúčový zápas asi v takom prejave, aká sa tá celá séria odvíjala. Výborný vstup nášho družstva do zápasu, prvá štvrtina. Dosť značný a podstatný výpadok druhej štvrtiny. Snaha o návrat do zápasu prostredníctvom trošku zmenených obrán. Stačilo len na stiahnutie náskoku, ale prišla znovu ďalšia vlna prievidskej ofenzívy, ktorú sme znovu nestiehali a jednoducho ten celkový priebeh je odrazom možnosti tých jednotlivých hráčov, ktorí na ihrisku boli. Myslím si, že zaslúžene Prievidza, berme to tak, ako skončila dlhodobá časť. Nás treba skoncentrovať do bojovo tretie miesto a obhájiť pozíciu po základnej časti. Čo mu pripisuje ten výpadok v tej druhej štvrtine? Tak ja tie výpadky dávam do súvisu aj s nižším počtom našich hráčov možných do rotácie v tom perimetrovom, pretože Prievidza nasadzuje v niektorých fázach 5 malých obvodov a my v tej desine máme v podstate 5 pivotov, 5 obvodových hráčov a zrejme asi nie sme schopní, alebo neboli sme schopní udržať vysoké tempo prechodového basketbalu od koša ku košu v podaní Prievidze a preto prichádzajú výpadky v podobe tých jednotlivých pasáží, ktoré vždy boli pre nás mimoriadne kritické. Vypadli ste v sérii, podľa vás, ktorý ten zápas v tejto sérii bol ten najdôležitejší? Tak všetky boli dôležité k víťazstvu a postupu treba 3 víťazstva. Prievidza urobila v každom zápase snahu o vybojovanie si účasti vo finále. My tú snahu sme takisto mali, ale myslím si, že taká kompaktnejšia hra Prievidze počas celých zápasov bola rozhodujúca. Prievidza mala len taký jeden malý alebo väčší výpadok v druhom domácom zápase, čo sme mali, teda u nás prvý zápas v tretej štvrtine. Výpadky v prvej štvrtine, ako podobne dneska bolo vidieť, nie sú pre vývoj skóre rozhodujúce a schopnosti a možnosti tých hráčov Prievidze hlavne v útočnej fáze sa javili ako rozhodujúce. Minulý rok druhý, tentoraz tretí. Je spokojnosť v klube? Tak ešte sme nie tretí, bojuje sa o tretie miesto na 2 víťazstvá so Svitom a Svit určite nie je jednoduchý. Hlavne takéto zápasy bývajú ťažké. No u nás sa to hrá o to tretie miesto, ale play-off je play-off, že musíte po vypadnutí končiť, no a teraz je treba nájsť vôbec mentálnu silu na to, aby ste sa na tie zápasy vedeli skoncentrovať, pretože je to neľahké, verím tomu, že tí hráči, aj keď prehrajú, dávajú do toho veškeré svoje úsilie, emócie a tú mentálnu a energiu a jednoducho to sklamanie bude. Teraz je len otázka, u koho bude väčšie, či u nás, či vo svitovských hlavách. Máme týždeň na prípravu sa urobiť všetko preto, aby sme a to by v tej sérii malo byť podstatné. Ďakujeme pekne Tomášovi Danišovi, kolegovi, ktorý vyspovedal aj domáceho trénera. No a teda s konštatovaním, že Nitra prehrala štvrtý zápas v semifinále play-off 74-87 po polčase 31-4 postúpila do finále, sa s vami lúčime. V finále teda obstarajú Komárno a Prievidza. Nitra bude hrať so Svitom o konečné 3. miesto v Extralíge. Dovidenia a do počutia pri ďalších športových prenosoch.